Hneď vo svojej prvej sezóne pomohol dotiahnuť Východočechy k ich 4. titulu. Je trojnásobný držiteľ ceny Dominika Haška, najlepší brankár HC Müller Pardubice. Čo týka hokej, tak je tu dobre zázemie, to divácké. Vlastne keď Chodia, hej? Ľudia, keď chodia na hokej, 90 000 ľudí, tak... A ty chodívaš na každý zápas? Áno. Keď sa dá, tak na každý. Keď sú deti chore, nie. Nie ani kričí na mňa. Fakt? On už proste... On to komentuje všetko. Áno, komentátor. Keď ocinko prehrá, tak slzičky do očí a veľmi ťažko zle to znáša. Vážne? Jankové prehry. Veď aj ty zle znášaš prehru, nie? Už nie. Nie? Nie. Ja som vždy mala taký pocit, že všetko si vyčítaš aj za čo si nemohol. Tento rok sa to trošku zmenilo, pretože Prečo? sme mali 2 tragédie. Tak som si povedal, že dosť, že to za to nestojí. Predsa len vždy som sa trápil, dajme tomu, keď sme prehrali s Kanadou 5-4 gól. Človeka by to malo trápiť, áno, ale zase ja som kvôli tomu nespával a štvalo ma to, mrzelo ma to, že proste tých ľudí sme sklamali a že to nevyšlo, ale teraz vlastne spoluhráč otrénoval s nami, šiel domov a o 2 hodiny sme tu boli všetci a sme tu revali ako malé deti, pretože sa zabil nešťastne, takže som si povedal, že nemá to fakt zmysel. Nemá to zmysel, pretože je to šport, ako jedna vec je vyhrať a potešiť ľudí, ale vždy som robil ten šport tak, že som to robil naplno. Takže ja už som sa prestal na tým trápiť a dokonca mi to strašne pomohlo, pretože som taký uvoľnenejší a kľudnejší. A môžem povedať, že naozaj tento rok sa mi dobre chytalo a aj tie výsledky akože nie je tak kolektívne, ale celkom som celkom tak spokojný, takže pomohlo mi to. Ty si dostal veľa ocenení všelijakých. Ja som si pozerala na tej vašej stránke pardubickej, tam máš teda taký dobrý stĺpec. To je dobrý pocit, nie? Tak niektoré ocenenia sú také, ktoré nič neznamenajú, ale sa tam dávajú do tých štatistík. Ktoré pre teba znamenajú niečo? Tak titul majster sveta, titul v Pardubiciach, to je najviac. Niekedy, vždy ten kolektívny výkon. A že sympatický hráč, takto, nie? No tak samozrejme. To je fajn, nie? To poteší. Sympatický hráč ligy, ale to zase tá základňa pardubických divákov je tak veľká, že poslali tie hlasy, takže to je znovu také, že sa tam prebíjali nejaké 2-3 veľké kluby. Lašák dostal pozvánku na prípravné zápasy na majstrovstvá sveta. Vraví, že to, či sa dostane alebo nie do reprezentačného tímu, závisí od jeho výkonov. Bol by však prirodzene veľmi rád, keby mohol opäť reprezentovať svoju krajinu. Čo všetko je súčasťou tvojej výstroje? Poď mi to poukazovať, prosím ťa. Takže tu mám... Začneme, od spodu. Prádlo, potom si dám štúpne. Toto je veľmi dôležitá vec. Ukáž, ja som to nevidela ešte takto zblízka. A je to teda dostatočne ochraňujúce? Nie. Nie? Nie. Fakt, cítiš to? Sú hviezdičky, bývajú hviezdičky, samozrejme. Vážne? No jasné. Hlavne, keď niekedy sa stane, že niečo vybehne stade a táto hra na to pricvikne, tak chlapi by mohli rozprávať, aké to zhruba môže byť. Je to, hovorím, hviezdičky, no. Aj zakričíš si niekedy? A my ťa nepočujeme, vieš? Ne, to sú také bolesti, že človek nekričí. Hovorím, to sú fakt hviezdičky. Ako. A toto je čo? To je vesta vlastne. Toto? Takto, naopak. Takto je. Aha. Koľko to váži celé? To práve neviem, už koľkokrát som sa chcel odvážiť a ani raz som to nespravil. Ja si myslím, že po zápase to môže mať tých 20-25 kg, keď to je fakt ťažké. Aha. Nákrčník, korčule, príľuba, lapačka, vyražačka a nohavice a betón nemám tu. Ani jedno z detí Janka Lašáka neobsedí na mieste ani chvíľu. Obe sú výrazne pohybovo nadané. Lilien veľmi rada tancuje. Janko si bez hokeja nevie predstaviť svoj život. S hokejkou v ruke je jednoducho šťastný. A či by chcel jeho otec, aby sa v budúcnosti venoval hokeju? Ja by som bol veľmi rád, pretože veľa športovcov hovorí, že vlastne hokej im zobral mladosť, ale u mňa je to práve opak. Ja som zažil toľko zábavy a v tom kolektíve som žil od mala a práve beriem to ako plus svojej mladosti, nie ako mínus. A doprial by som to aj jemu. A na druhej strane mal by som z toho strašnú radosť, kebyže ho môžem niekde sledovať a mohol mu nejak poradiť, alebo proste... Neviem, proste netajím sa tým, že by som chcel, aby bol športovec. Mám ho strašne rád a vidím sa v ňom, samozrejme, takže v tom by som aj trošku videl, že proste, že som tak na ňo hrdý a že si myslím, že je šikovný. Áno. Si hrdý na svoju rodinu? Samozrejme, ako on, tak aj malá, tak manželka, vlastne všetci. Vy máte peknú rodinu, Lašákovci? Ja sa nemám na čo sťažovať, naozaj. Ja mám prácu, ktorú mám rád, ešte k tomu platia.
Mám super rodinu, super zázemie, mám zázemie na zdravé deti, mám zázemie dobré na Slovensku, takže niekedy sa bojím, aby Manželka je dobrá. No, to všetko veľa hovorím, v tej super rodine to patrí. Niekedy sa až bojím, aby to náhodou neskončilo, pretože, aby sa niečo nestalo, pretože fakt nič mi nechýba. Mamo duši, dech na uši, kráva rohy, kuň podkovy, sviedomí. Tak vám teda, milí Lašákovci, želáme, aby ste sa aj naďalej mali takto radi a aby vám deti robili vždy radosť. Dovidenia niekedy na budúce. Na svojich rodinách si veľmi zakladajú aj ďalší naši hokejisti, ktorí pôsobia v zámorí. Útočník Minnesota Wild Pavol Demitra je tiež hrdý a šťastný otec. S manželkou Máriou má syna Lukasa a dcéru Zaru. Zarino dvojča Tobias zomrel 4 dni po narodení pre vážnu chybu dýchacích ciest. Stredný útočník Floridy Panthers Jozef Štümpel má s manželkou Martinou 3 deti. Najstaršia je Kali, stredný Oliver a najmladšia Freja. Život na Floride sa im páči, ale vždy v lete sa veľmi tešia domov. V Nitre majú útulný dom s obrovským ihriskom. Pevné rodinné putá spájajú aj Hosovcov, ktorí tiež zasvetili život hokeju. Pani Hosová roky obetav dbala o to, aby mali všetci traja športovci maximálny komfort. Otec František je nesporne hrdý na výkony svojich synov. Marian je hviezdou Atlanty Thrashers a Marcel hrá za New York Rangers. Víťazka reality show 10 pre Hollywood Vanessa Šarkéziová je už herečka, preto